Včera som absolvovala jeden profesionálny coaching a slúbila som pri ňom, že natočím tieto videá, tak je streda, skoro polnoc, najvhodnejší čas na natáčanie videí. Tak som sa rozhodla, že treba s tým začať, keďže sú aspoň 3. Kto som? Všetci už viete, že som Jana, že pracujem v psychiatrickej nemocnici na akutnom mužskom oddelení ako sestra. Čo robím tu na tomto kurze o coaching som sa potkla prvýkrát už pred nejakými 20 rokmi, keď som pracovala v Rakúsku. Vtedy mi to nič nehovorilo, nejako sa to do môjho života takmer nehodilo. Pred pár rokmi som na Facebooku mi vyskočila iná spoločnosť, kde som urobila testy. Zavolali mi za 2-3 dní, že mám predpoklady na to stať sa koučom, že by ma chceli, že mi pomôžu s tým, ako to absolvovať. Ale zase to bolo tak, že sa mi to veľmi do života nehodilo, ale zasialo to vo mne semienko, čo by keby. V týchto mesiacoch riešim nejaké tie zdravotné problémy a rozmýšľala som, že by som to teoreticky mohla spojiť aj s tým štúdium toho coachingu, takže som si to nejakým spôsobom naplánovala tak, že mi to beží súbežne s PN-kou. Prečo si myslím, že by som mohla byť dobrým coachom? Som pomerne flexibilná, viem načítať pocity tej druhej strany, ale v podstate vždy je empatia o tom, že ja sa rozhodujem, akým spôsobom zareagujem. Celý život mám potrebu starať sa o slabých, chorých, o deti z detských domovov, o znevýhodnené skupiny a pomáhať robiť tento svet nejakým tým krajším miestom, ako keby citovala nejaká miska. Kde naberám silu a energiu? No, mám obrovskú rodinu, naozaj mám veľkú rodinu, mám veľa priateľov, mám vo voľnom čase nejaké koníčky, hlavne to chodenie do prírody. Tam je naozaj dobré, tam relaxujem. Mám veľa príhod zo stretnutí so zvieratkami, takže tam si to vyslovene užívam, tam ako keby som mala nejaké tie korene, ale stromy ešte neobjímam. Som človek, ktorý nejakým spôsobom žije v úprimnosti a v pravde. Na jednej strane je to obdivuhodná vlastnosť, na druhej strane je to vlastnosť, čo mi nejakým spôsobom vzťahy komplikuje, hlavne s ľuďmi, ktorí na úprimnosť a pravdu nie sú zvyknutí. Aj keď všetci vieme, že pravda je pomerne subjektívna. Ja sa snažím žiť v pravde sama so sebou a nejako v prvom rade sa postarať o seba. Bez toho, aby som ubližovala okoliu, to je nejaká tá životná méta alebo nejaká tá životná filozofia. Čo by som chcela, alebo aká je moja vízia tej budúcnosti. Ako v tom scenári Walta Disneyho, čo som poslala podľa snílka. Krásna, múdra, štíhla, bohatá, úspešná. A čo bude z toho realita, to ešte neviem. Ale určite sa to v budúcnosti dozviem. Takže toľko za mňa. Majte sa.